Takže čaute, zdraví vás Funnyman pri mojom úplne prvom let's play na hru Minecraft. Dneska hrám spolu s mojim kamarátom Skillerom Kováčom. Čaute. Takže my vás tu chceme privítať Áno. a ideme hrať. Dobre. A Takže máme musím si takéto- zvyknúť na ovládanie. Áno. Máme tu bonusovú cestu. Ja tiež točím, hej. Dobre si stať také veci tuto. Ty kokos, to je hrozné ovládanie. Ale hráme na verzii 1.7.2, ak by ste chceli vedieť. Ale ja neviem, furt čo tu robíte, to má z toho nové bloky. Ešte sa počkať. Tak. Aj tam som ich videl. Aj tam som ešte niekde videl. Aj tuto sa. Ak mi viete vy, tak prosím vás nám napíšte, lebo ja som vymretý z tohto, nikdy som to... Čo to je? Také mega stromy, more. Lol. Zobral si všetko stade? Hej. Nevedel si to zbúrať? Nie, to sa mi nechcelo. Dobre, takže naťaž drevo. Daj mi krompáč, boli tam sa mi daš dva. No, boli tam, ale už tam nie sú. Tak mi jeden daj, kde si ty? Ja tu ťažím drevo, nevidíš? Kováčis? Daj mi krompáčis, idem nakopať kamenis. Áno. Ja mám drevo. Je, a mne tu neukazuje to, čo má byť. No lebo si bezdomovec. Máš aj v jednotku, kamo, nie? Počkaj, teraz som otvoril inventár, teraz musím... Drevo. Teraz mám drevo. Daj mi. Čo? Jaj, Au, sorry. ty... To čo si Daj urobil? mi krompáč. Nedám ti nič. Krompáč chcem. Na. Počkaj, skontrolujeme. Normál. Kde je? Dobre, idem nakopať kameň. A zober tu potom čestu. Ktorú? Tu čo tam máme. Tu som videl veľakú dieru. Ježiš, to ovládanie. Ja som furt zvyknutý na tú sámku dupy. Jej, uhlie. Tu nám sa svieti. Železo! Uhlie, štrk. No dopájali. Toto je nebezpečné. Kde sa ti chlape? Tu dole, pardon. Potrebujem najprv spraviť. No ja tu nebudem, ešte zomrem skôr ako na čo nakopeme. Tak ja neviem. A ty si tam dole. Ja si idem nakopať drevo. Ty ťaž drevo, ja budem ťažiť kamene. Dobre. Tak. 4 staky dreva stačia. Dobre. Dúfame vám... 400 dreva, aj viac. Dúfame, že sa vám bude páčiť náš let's play. Áno, to je náš prvý let's play. Točí to aj Skiller Kováč, ja vám dám do popisu jeho link na jeho kanál. Môžete odber. Áno, A- a ja vám dám link na jeho kanál. Presne. Môžete mu dať odber. Aj like. Ale mne môžete dať aj like. Áno, aj dislike mu môžete dať. Dislike nie. Áno, mne nemôžete dať. Ja som sa rozhodol točiť, tak dúfam, že dislike mi nedáte. Áno, A ja som veľmi rád, že točím. chudák. Ja som už točil, akože viete, ja som už asi natočil veľa videí, lenže nikdy mi to tak ako neprišlo k tomu, aby som to dal na YouTube. Lebo to nevieš. Prosím ťa. Tiško. Mňa sa pýtal, že ako sa dávajú videá na YouTube. Ja som to vedel, lenže pri mojom zmysle do hrania hier to bolo ťažké. Ty už nehraj toľko hier. Povieš? On povie vám A potom. ja budem točiť aj lolko. A ja budem točiť aj GTAčko. A ja. Sa na... Ja budem točiť všetko, čo len chcete. Môžeme natočiť so Skillerom po tom spolu. Áno. Dobre, ja mám takých... Ježiš, ale ten most on ma tu sere. Čo Ja sa ho bojím. čo On to by Juza, poď sem. Máš drevo, rob crafting. No, máme tu jedľové drevo. Nie, preď ako ja spravu. No, musím si kúpiť nový mikrofón. Tak hovor radšej, daj si radšej bližšie k ústám, aby Kur... bol dobre rozumieť. Toto nie je normálne. Čo? Čo som urobil? Koľko? Povedz. 3 koľko. craftingy som urobil. Mi jeden daj. No. A jeden polož. Na. A ja mám jeden u seba. Daj mi kameň. Nemám kameň. No málo, počkaj. Kameň. Spravíme si Ty budeš ťažiť drevo. Jasne. Čo by? Máš sekeriáša.
Ale pozri na tie stromy, veľa ich je tu. Veľa ich tu je. Tých stromov. Tu máš sekeru. Kde? Potom, a tamto niekde... Pekne ťaž tie stromy, pozri ako to vyzerá. Čo, tu ja som neťažil, to už také bolo. Tak to sťaž. Tamto sú také veľké, aj tamto sú veľké. Hen, a čím sa mám Potom pôjdeme tamto do toho dungeonu. Potom pôjdeme, neviem, dať tam. Tak. Tento diel, neviem koľko má. Ale dúfajme, ešte si spravíme také Vieš čo, pakáče. môže to mať aj pol hodinu, nie je to jedno. Hej, aj mne. Ale tebe Dobre. fraps veľa zaberá. Nie tak. Ale ja to budem aj tak upravovať, takže... Však aj ja. Takto, no mohol som si spraviť aj lopatu. Lol, Počkaj, hráme na normále. A žiadne cheaty, tieto. cheaty. Háky báky, ale nie. Žiadni nepozvaní hostia. Áno, Ja sa bojím, že tu na mňa spadne dačo. napríklad ja. Nie, ty nie. Ale mám tu železo, vieš ako, a kopem ho tu tak, že je tu piesok a ešte, že je tu tento sandstone, ten ma dúfa, že zachráni. Tak. Sandstone. Mali sme natočen, mali sme, no ja som vám to hovoril. No, Raz zomrem. len ja tu robím Mali sme natočený takú dobrú sériu, asi zo 10 videí, Áno. ale mne musel spadnúť komp a prišli na to. Takže sme sa na to vykašľali a teraz točíme znova. Väčšinou budeme točiť asi LPčka spoločné, ale Skiller Kovač už točil aj svoje sám. Áno, ale nebaví ma to. Mňa tiež viacej akože baví mulťák ako single. Hej. Á, ďalšie železo. Ach, jaj. Ja tu robím nezaujímavé veci, takže sa nepozeráte. My sa nepozeráme. No ale tí, čo sa na mňa pozerajú, takže 1,5 ľudí. No, tak dúfajme, že viac. Čakaj, ja si tu spravím parkour. Ja sa mýlim teraz, lebo ako to zmenili, tak CTRL sa pohybujete a tak. Lol. Keď chcem trafiť shift, trafím CTRL. Keby som neprečistil ten počítač, tak neviem, ako by som točil. Môže. Ja môj ani neprečistujem. A točím. A No, potom to tak vyzerá. no. Padá mi Windows. Jo. Vieš čo, ten crafting tu nechám. Ešte Čo to mu- je? Počkaj, čo? To je čo tu? To je nič. Nič nezaujímavé. Nezaujímavé. Koľko máme? Kameň. Čo koľko máme? Nič. Nemáme nič. Ja si asi idem domček stavať. Nie, ideme preč, tady to. Ja si musím zvyknúť na ovládanie. Teraz sme dlho hrávali GTAčko. Áno. Až A ne- príliš dlho. A neviem prečo mám zvuky na maximum, ale nepočujem nič. To máš Takže, dobre. ak viete mi poradiť, tak mi poradte. A ja vám budem za to vďačný Dáme vám like. a budeme sebestační. Koľko máme? Už bude tu na za chvíľu. No, Polovina je dobre. Dobre, koľko máš dreva? 5, Čo 5? 6. Takou? Hej, nie, s takou. 7 dreva. To si akože srandu robíš. No ja som neťažil drevo, ja som tu ťažil ten mostone, zarastený kameň. Ty si taký imbecil. Ale čo je, mám ešte tak opracovaného dreva, čo chceš. Máte, Ja ti vravel, ťaž drevo. ale ticho, tu si zasa stromček, ja. Som sliepky. Ježiš, Ťaž drevo. Čo, kde je ja, slnko? ja sa tu strám. Zapada slnko. Ne, Nie, ne, nie, kde si? ne. Tu, rýchlo, ber crafting, ideme tam do tej diery. A tam je diera? Dober crafting môj. Na čo? Sa na neho vrátime sa. Ja som vyrobil 3, jeden som ti dal. Tamto je ďalšia jaskyňa. Čo je tu? Toto neviem prečo. Skade máš torče? Nie. Ja som... Ne, tam je diera. Poď ku mne rýchlo. A pugnutá voda. Rýchlo, potrebujeme si spraviť meče. Daj crafting môj. Rýchlo, mám Ty dve. nemáš crafting? Mám, ale nechce sa mi ho používať. Takže meč. Urobím si... Nemám kameň. Tu máš
A tu mám veľa kamene, počkaj, si to naťažím. Dobre, Ja som ti ho hodil. už ho mám, nemám ho, prečo ho nemám? Zabij ho! Zabil ty. Hen, jo. Nie, ja mám meč. Zaraz ty to, či zabij to, či čo, rob s tým dačo. Okej, ideme. Nejdeme, Nie, ešte nemám. ne, Skeletonis. Poď mi to pomôcť zabarikádovať. Pomoc! Ježiš, oni tam majú určite spawnery, ich asi 30. A ja s týmto kamenným mečíkom som aký skiller. Takže ide O, sa... zabite ho! Zabite ho! Počkaj, je tam spawner. Á, dostal som do Ty hlavy. vole, headshot. Vlastne sa Á, ide... enchant meč, zabij ho! Ja mám málo srdiečok. Ne, ja zomrem. Zomrel si. Lebo ti vravím, že zomrem. Nie. Rýchlo preč. Ježiši. Help me. Asi to skončíme za chvíľu. Asi hej. Ak zomrem ja, tak hej. Moje veci. Bože, náš doka si to dostal. Daj mi veci. Počkaj, ja mne tu seka teraz. Ten skeleton mi tu zabugoval, pozri. Rýchlo. Moje veci. Tak, dobre. Takže to bol asi všetko z tohto dielu. Áno. A tešíme sa na ďalšie diely. Takže čau.